Toto sú väčšinou reakcie, ktoré dostávam, keď ľuďom poviem, že moja dcera od 2 mesiacov zaspáva úplne sama. Pýta sa ma veľa ľudí, že ako je to možné, alebo čo sme preto urobili, tak vám idem niečo o tom spánku povedať. Dcera sa uspáva v podstate na noc úplne sama od nejakých 7 alebo 8 týždňov. Začalo to tak, že som jednoducho videla, že už v kočíku sa dokáže uspať sama, stačí jej k tomu cumlík a stačí jej k tomu nejaká plienočka do rúk, aby si ju takto stláčala a mojkala sa k nej. Tak som jej kúpila mojkačika, položila ju jeden večer do postielky a vyskúšala som to a ono to funguje už 7 mesiacov, alebo teda 5 mesiacov. Myslím si, že veľký vplyv na to má to, že sme ju počas 6. nedelia, keďže mala veľmi silný morov reflex, tak sme ju viazali do takejto ulitky od značky Sleepy. A táto ulitka je veľmi krásna, veľmi kvalitná a ona v nej bola vlastne úplne celá zviazaná. To znamená, že ručičky mala takto pri sebe, pretože ona mala silný morov reflex a vždy, keď sme ju preniesli do postielky, po tom, čo sme niekoľko minút, 20 až 30 aj viac, skakali na fidlopte, tak keď sme ju vlastne preniesli do tej postielky, tak sa nám hneď prebudila, pretože spravila s ručkami toto. No lenže už keď vyrastla a bola proste väčšia, už tú ulitku nepotrebovala, tak sme sa rozhodli jej kúpiť spací vak. A vlastne keď prišlo už také chladnejšie obdobie, keďže ona sa narodila v lete, tak ten september, október už prežívala v spacom vaku. No a naša rutina, môžete si ju pozrieť na mojom Instagrame a TikToku, mám ju tam veľmi veľakrát natočenú. Spočíva v tom, že sa každý večer kúpe v rovnakom čase, vypije mliečko, máme prítmie, máme pokoj. Už je tá atmosféra v byte taká, že už sa ide teda spinkať. Položím ju do postielky, ale zásadnú vec, ktorú robím, je, že ju dám do toho spacieho vaku a ona už má nejako zapamätané, že teda to je čas, kedy ide proste spinkať na noc. No a keďže značka Sleepy sa nám veľmi overila, tak sme si od nej vybrali ešte jeden spací vak a to konkrétne tento Grow, čiže je rastúci, pretože ona teraz veľmi rýchlo rastie a poslednú dobu sa mi stáva, že je veľmi spotená a vôbec neviem, že ako to teplotne nastaviť, aby sa nám proste nebudila na to, že je horúco alebo na to, že je zima. No a teda je to rastúci spací vak, ktorý má číslo 2,5 tok. To tok znamená, že je to vlastne nejaká miera výhrevnosti toho materiálu výrobku. To znamená, že koľko má napríklad perina, vankúšik alebo teda tieto spacie vaky. No a tento konkrétne je taký klasický a má 2,5 tok. Bol takto krásne zabalený, ako ste mohli vidieť už predtým, v tejto krásnej krabici. Ja už som ho vytiahla, no a teda pôjdeme si ho takto pozrieť. Je to príjemný materiál, vlastne tento spací vak je rastúci, čiže tu má aj tieto cvoky, aby ste si ich vedeli teda nastaviť. Dá sa otvárať aj zo spodu, keď budete v noci potrebovať rýchlo dieťatko prebaliť, tak si ho otvoríte zo spodu, prebalíte ho, nemusíte ho vyberať celé a vlastne je veľmi príjemný. No a my ho určite budeme využívať, pretože Malvinka momentálne, dostali sme aj takúto pomôcku a vlastne tu máte napísané, že keď to je 2,5 tok a v miestnosti máte nejakých 20 až 24 stupňov, stačí mať pod tým bodičko. Ak je už menej, tak bodičko alebo teda dupačky. A ak je ešte menej, tak bodičko s dlhým rukávom a dupačky. Čiže je to celoročný spací vák, to znamená, že je vhodný aj v lete, ale takisto aj v zime. No a Malví momentálne, ako som už spomínala, sa dosť potí. Takže budem veľmi rada, keď ho vyskúšame a zistíme, ako teplotne na tom bude, pretože spáva fakt, že iba v bodičku, v ponoštičkách a v spacom vaku, ale zatiaľ sa nám dosť prepotila vždycky. No a tento spací vak je naozaj krásny, má dosť tých cvokov, čiže si to bábätko viete proste krásne zapnúť. Nemusíte podľa mňa
s tým nejako že bojovať, ale pôjde to naozaj jednoducho, má krásny jednoduchý vzor a teda my sme boli veľmi spokojní aj s touto ulitkou. Značka Sleepy okrem toho je udržateľná, naozaj že z kvalitných a príjemných materiálov, takže ja som veľmi rada, že máme možnosť testovať tento spací vák a teda budem vás určite ďalej informovať, ako sa nám páčil, ako sa v ňom páči Malvine. No a okrem teda toho spacieho vaku používame tú vidričku na spinkanie, ktorú som vám už v minulých videách ukazovala. A myslím si, že Malvi to dosť pomáha, keď aj sa v strede noci zobudí, že jej dám cumlík. Je pekne zababuškaná v spacom vaku. Do toho má pri sebe tú vidričku, ktorú jej pustím a ona spinka ďalej. Niekedy prespí celú noc, niekedy sa zobudí párkrát na papanie, ale väčšinou to je tak, že sa napapá a spí ďalej, čo je super a myslím si, že za to môže aj ten spací vák, pretože bábätka sa dosť často budia na to, že im je buď veľmi teplo alebo veľmi zima a vďaka tomu, že sa neodkopú proste perinkou a podobne, ale majú na sebe stále ten vačik, tak myslím si, že aj to jej pomáha, že sa proste v noci nezobudí na nejaký diskomfort teplotný. Preto budem veľmi rada, ak sa jej bude páčiť aj v tomto vaku, pretože je fakt, že príjemný na dotyk a myslím si, že nám pomôže aj teraz pri momentálnom probléme nadmerného potenia. Tak my ho budeme ďalej testovať a ja vám ďakujem za pozretie a prajem pekný deň a nezabudnite ma sledovať ako na Instagrame, tak aj na TikToku. Ahojte!